Takže opäť ahoj priatelia, ja vás všetkých vítam pri mojom videu opäť. Dnes sa vám hlásim takto ešte z domova, ale o pár minút už idem samozrejme na pitko. Dnes opäť niečo natočím a keďže je pondelok, to znamená, že to bude Monday Chest Day, sakra. U mňa to vyzerá nasledovne. Tak ako každý, tak aj ja začínam na bench press. Začínam samozrejme na to rozcvička s prázdnou tyčkou, 50 opakovaní cca, nech to poriadne rozprúdim, opäť niečo priložím, nejaké 20-ky, opäť 15-20 opakovaní. Ďalšie série, čiže 3 zo 4, robím s 80% svojej maximálky, čo je u mňa takých 105-110 kg. Záleží od toho, aký mám deň, ako som sa najedol, čo je tiež dosť podstatná vec, ale o tom sa budeme baviť možno v nejakom inom videu. No a poslednú sériu idem maximálne 3-4 opakovania. Tu je dobre si pripomenúť, ak robíte menej ako 5 opakovaní, tak sa zameriavate na svalovú silu. Ak robíte viac ako 5, to znamená, že 6 až 12, tak sa zameriavate na ten svalový rast, svalovú tvrdosť. Keďže ja sa na silu príliš nezameriavam, robím túto sériu s týmto nízkym počtom opakovaní iba pri jednom cviku základnom, a to je v tomto prípade bench press. Takže začínam normálne, prvá séria 80% maximálky, urobím 10, potom 8, potom 7, podľa toho kedy ako, niekedy len 6. No a poslednú sériu si ešte niečo priložím a urobím 3-4 opakovania. Takto to praktizujem len pri tomto prvom cviku, ktorý je aj najťažší vlastne. No a ja vás teraz trošku nechám, aby ste sa pokochali mojou nebezpečnou technikou na bench press. No a druhý poradí cvik, tlaky s jednoručkami na šikmej hlavičke, uhol nechám na vás, či viac ostrý, či menej. Tam už nerobím menej ako 5 opakovaní, robím stále, začínam od 10 a minimálne 7 sa snažím spraviť stále. Čiže zoberiem si nejakú váhu, každý má inú maximálku samozrejme, takže si zoberie inú, urobím 10, 8, 7, 6 opakovaní. Stále sa snažím ísť kontrolovanie, čiže ak mám 10 opakovaní, tak aspoň tých 8 spravím sám. A až tie posledné 2 mi dopomôže sparring partner. Teraz opäť zostrih, ja si opäť idem zrobiť tlaky s jednoručkami a vrátim sa späť sem.
ako tretí cvik niečo, aby sme mali široké hrudníky, tak to budú rozpášky. Rozpášky robím stále aspoň po tých 10 opakovaní. Snažím sa to v tejto spodnej polohe čo najdlhšie podržať, aby som to poriadne precítil. Musíte cítiť, ako sa vám ten hrudník naozaj rozťahuje. Keďže ja potrebujem mať väčší vrch hrudníka, robím to opäť na šikmej lavičke. No a opäť 10 opakovaní, 4 série, tam nie je čo pokaziť. Takže opäť ostrih a nech som naspäť. Ja už som spotený, ešte nič, ešte som ani vo fitku nebol. Takže to bol už tretí cvik. Štvrtý cvik, tlaky dole hlavou. Ja ich robím, ak sa mi chce, ísť po schodoch, na prvé poschodie vo fitku, na multiprese, ale podľa mňa je to ešte lepšie s jednoručkami. No a opäť si dáte oddel 10 vrchná hranica, môžete aj 12 a klesnete na tých 8-7 opakovaní najmenej. Ja si opäť odskočím z pravý cvik a vrátim sa späť. Takže hrudník máme týmto pádom docvičený. Ja si k tréningu hrudníka dávam ešte predné delty. Tam si dám už iba 2 cviky po 3 série, keďže ramena cvičím 2-krát do týždňa. Tak to úplne stačí. Pekne kontrolovanie, nemýkať so sebou. Nech to poriadne rastie sa tam. Ja si idem zamakať, nech som späť. No to už je koniec, dámy a páni. Ramena, hrudník, docvičený, 4 cviky na hrudník, 2 na prednú časť ramien. Boľate stačia, keďže sú 2-krát do týždňa. Hrudník mám takisto 2-krát do týždňa. Jeden deň mám ťažký tréning, druhý deň, nie zajtra, ale o 2-3 dní. Mám ďalší tréning, niečo na kladke a tak. No a ak by sa vám toto video páčilo, môžete kliknúť na odber na môj YouTube kanály.
Tak sa s vami opäť lúčim a po pár dní sa hlásim s ďalším videom, s ďalším tréningom. Čau!